Slovenska Sľub Road Show už odštartovalo včera v Trnave, dnes sme v Bratislave. Povedz úprimne, ty si dávala aj nejaké tipy, koľko ľudí by sa mohlo zúčastniť? Vôbec som nedávala nejaké presné číslo, ale myslela som si, že to bude menej ako v Trnave, lebo v Trnave bol naozaj nátlak, ako som videla z tých videí, ale naozaj sem prišlo veľa fanúšikov a teraz neviem, či som z toho zdesená, alebo sa mám tešiť, ale samozrejme teším sa za každú podporu. Keď si počula ten potlesk, keď ste schádzali dole eskalátorom, tak čo sa v tebe dialo? Mala si silnú emóciu? No ja som prežívala to, že pre mňa je to stále nereálne, že pred rokom, keď sme začali točiť tento projekt, tak by mi v živote nenapadlo, že z toho bude takéto veľké halo, že a naozaj trošku som začala sa triasť a mala som stres, ale keď som už videla tých ľudí, ktorí sa na teba usmievajú, tak je to naozaj výborný pocit. Prišli sa na teba pozrieť aj nejakí blízki, možno kamaráti zo školy? To si nie som istá, ale moja mamina hovorila, že možno príde, tak sa nechám prekvapiť. Urobí si s tebou fotku? No to som jej zakázala. Krúcate každý deň. Ako to teda zvládaš s tou školou? Už si našla nejaký ten systém? Ako to zvládam so školou? Tak ja mám našťastie takú školu, že sú veľmi tolerantní voči mne, za čo som neskutočne vďačná. A naozaj predtým, ako som vôbec začala točiť, som mala obrovský stres, že či to budem stíhať a tak, ale dá sa na to zvyknúť. Mám aj také obdobia, kedy nestíham skoro vôbec nič a som taká trošku v strese z celého toho, ale naozaj dá sa to zvládnuť, keďže sú veľmi tolerujúci aj tu, aj v škole. Ja som videla, že tvoj kolega mal narodeniny a vy ste mu pripravili veľmi zaujímavý narodeninový darček. Tak ako to vôbec celé vzniklo? Bol rád? No, vzniklo to tak, bol veľmi rád, naozaj bol nadšený, lebo konečne túto jeho našu lásku ku nám sme mu vytvorili aj na jeho tričko. Ale ako to vzniklo, no ja vlastne ani neviem, tak sme si s Taničkou sadli, že čo mu spravíme a toto nám napadlo, takže ja dúfam, že sa mu to veľmi páči. A my sme mu hovorili, nech si to oblečia aj sem, ale bohužiaľ odmietol, no. To si s ním ešte vybavím. A boli ste to aj niekde oslaviť? Neboli sme to oslaviť, mali sme ísť tento víkend, ale nevydalo nejako nám to, ale tak ešte určite pôjdeme s niekam spolu sadnúť.